Vítajte! Predstavujeme vám revolučnú novinku v našej ponuke. Službu Grant AI. Grant AI je nová funkcionalita portálu Grant Expert, ktorá využíva schopnosti umelej inteligencie na tvorbu projektových nápadov, vyhľadávanie vhodných grantov a efektívnu prípravu grantových žiadostí. Táto inovatívna služba je k dispozícii pre všetkých predplatiteľov portálu Grant Expert. Umožní vám zjednodušiť a zefektívniť proces prípravy vašich grantových žiadostí. Ponúkame rôzne úrovne predplatného, aby sme vyhoveli rôznorodým potrebám našich zákazníkov. Každý balík predplatného zahŕňa neobmedzený prístup do databázy grantov a službu Grant AI, čo vám otvorí cestu k efektívnejšiemu a úspešnejšiemu získavaniu grantov. Po prihlásení na našu platformu Grant Expert nájdete službu Grant AI vo vašej sekcii Moje benefity. Poďme sa spolu pozrieť, ako na to. Kliknite na odkaz Moje benefity a otvorí sa vám zoznam všetkých benefitov a služieb, ktoré ste získali s vašim predplatným. Tu vidíte tlačidlo Grant AI. Po jeho kliknutí sa vám otvorí používateľské rozhranie Grant AI, navrhnuté tak, aby ste ihneď vedeli začať pracovať na vašich grantových projektoch. Pri prvom prístupe vás privíta krátka nápoveda, ktorá vám pomôže sa rýchlo zorientovať. Túto nápovedu si môžete kedykoľvek vypnúť alebo znova zobraziť v závislosti od vašich potrieb. Ako vidíte, ovládanie je veľmi intuitívne. Stačí jednoduché kliknutie a môžete si prispôsobiť rozhranie podľa vašich preferencií. Tu je váš dashboard. Toto bude vaše východisko, odkiaľ môžete sledovať váš pokrok a získavať inštrukcie pre ďalšie kroky. Kedykoľvek sa sem môžete vrátiť, ak potrebujete pomoc. Každý grantový projekt začína žiadateľom, čiže organizáciou, ktorá o grant žiada. V sekcii Moje organizácie môžete spravovať profil vašej organizácie, pridať nové alebo upraviť existujúce. Proces tvorby žiadosti v Grant AI pokračuje nápadom. Tu, v projektových nápadoch, môžete pridávať vaše nápady a s pomocou umelej inteligencie ich pretaviť do štruktúrovanej podoby, pripravenej na ďalšie kroky. V sekcii Odporúčané granty môžete prehliadať dostupné granty, získať odporúčania vhodné pre vaše organizácie alebo nápady. Ako náhle ste nastavili organizáciu, definovali nápad a vybrali vhodný grant, môžete začať zostavovať vašu grantovú žiadosť. V tejto sekcii Grantové žiadosti vám naša AI pomôže vytvoriť texty pre vašu žiadosť. V sekcii Moje organizácie môžete ľahko pridať novú organizáciu. Stačí kliknúť na tlačidlo Pridať a vpísať názov vašej organizácie. Keď zadáte názov, náš systém automaticky vyhľadá a vyplní existujúce údaje o organizácii. Tento krok zjednodušuje proces a zabezpečuje, že máte vždy k dispozícii aktuálne informácie. Každý náš balík predplatného umožňuje spravovať rôzny počet organizácií. V závislosti od vášho predplatného môžete spravovať viac alebo menej organizácií. Okrem správy údajov, Grant AI umožňuje aj overiť základné formálne podmienky pre získanie grantu. Táto funkcia vám pomôže zabezpečiť, že vaša organizácia spĺňa základné kritériá potrebné pre úspešnú žiadosť. V prípade, že všetky formálne podmienky spĺňate, na karte organizácie pribudne zelená fajka. Ak niektorú z podmienok nespĺňate, systém vám vypíše, ktoré podmienky ste nesplnili. V tom prípade je dobré dané nedostatky odstrániť, aby ste sa vyhli problémom pri podaní žiadosti. Môžete tiež pridať charakteristiku vašej organizácie. Detailné informácie o vašej organizácii sú dôležité, lebo tvoria vstup pre generovanie nápadov a projektov, čo zvyšuje šance na úspech vašich žiadostí. Pri tvorbe nápadov máte na výber dve možnosti. Rozpracovať vlastný nápad s pomocou AI, alebo si vybrať z odporúčaných grantov a nechať AI vytvoriť nápad za vás. Ak si vyberiete rozpracovať vlastný nápad, otvorí sa vám toto rozhranie. Tu môžete zadať základné informácie o vašom projekte, ako napríklad hlavnú myšlienku a plánované aktivity.
Po kliknutí na tlačidlo Vytvoriť projektový nápad, Grant AI vaše vstupy pretransformuje do podoby ucelenej projektovej myšlienky, ktorú môžete ľubovoľne doplniť alebo upraviť. Z projektovej myšlienky následne vznikne projektová matica, podrobný popis vášho nápadu, ktorý zahŕňa všetky kľúčové elementy potrebné pre vytvorenie žiadosti. Druhá možnosť je nechať umelú inteligenciu vytvoriť nápad z odporúčaných víziev. Po kliknutí na tlačidlo Nápad od AI dostanete na výber grantové výzvy. Ak si vyberiete konkrétny grant, kliknite na Možnosti a vyberte možnosť Vytvoriť nápad. Grant AI potom vytvorí projektový nápad a automaticky vygeneruje aj projektovú maticu, ktorá je prispôsobená vybranej výzve a charakteristike vašej organizácie. V sekcii Odporúčané výzvy Grant AI poskytuje na mieru šité odporúčania, ktoré zodpovedajú profilu vašej organizácie alebo charakteristike vášho nápadu. Aby systém mohol generovať odporúčania, je potrebné mať v profile pridanú aspoň jednu organizáciu alebo nápad. Po ich pridaní systém začne automaticky ponúkať relevantné výzvy. Tu vidíte zoznam odporúčaných víziev. Každú výzvu si môžete bližšie prezrieť kliknutím na Zobraziť viac, čo vás presmeruje na oficiálnu stránku poskytovateľa s kompletnými informáciami o výzve. Z detailu výzvy môžete ľahko priradiť túto výzvu k vášmu projektovému nápadu. Stačí kliknúť na tlačidlo Možnosti a vybrať možnosť Priradiť k nápadu. Toto priradenie umožňuje Grant AI optimalizovať ďalšie kroky pre prípravu vášho projektu. Všetky vaše priradené výzvy si môžete pohodlne sledovať v sekcii Moje projektové nápady. Tu môžete spravovať a aktualizovať vaše nápady v súvislosti s priradenými grantovými výzvami. Po priradení výzvy k vášmu nápadu môžete začať s tvorbou grantovej žiadosti. Dôležitým prvým krokom je pozorne si prečítať text výzvy a identifikovať formulár žiadosti. Ten nájdete vždy na oficiálnej stránke poskytovateľa grantu. V rozhraní Grant AI potom pridávate jednotlivé otázky z formulára žiadosti. Umelá inteligencia pre vás navrhne vhodný text, ktorý môžete použiť ako odpoveď. K jednotlivým otázkam môžete pridať špecifické inštrukcie žiadateľa alebo vaše vlastné inštrukcie, čo vám pomôže zabezpečiť, že odpovede budú presne zodpovedať požiadavkám výzvy. Takto môžete postupne pridať všetky textové polia, ktoré sú potrebné pre vašu žiadosť. Každé pole môžete podrobne upraviť, aby presne vyhovovalo špecifikám formulára. Po dokončení si môžete svoju žiadosť prezrieť v náhľade, upraviť podľa potreby, stiahnuť alebo jednoducho prekopírovať hotové texty do príslušného formulára žiadosti. Grant AI ponúka komplexnú platformu na efektívnu prípravu a správu vašich grantových žiadostí. Od tvorby projektových nápadov až po finálne podanie žiadosti, Grant AI je tu, aby vám pomohol. S pokročilými algoritmami pre umelú inteligenciu môžete automatizovať náročné úlohy, vytvárať obsah grantových žiadostí a zvyšovať vaše šance na úspech pri získavaní grantov. Neváhajte a vyskúšajte Grant AI už dnes. Zaregistrujte sa na našej webovej stránke a začnite meniť spôsob, akým pripravujete vaše grantové žiadosti. Vaša cesta k úspešnému získavaniu grantov začína tu.